Mohli by ste nám priblížiť pojem biobankovanie? Asi každý z nás pozná pojem banka alebo bankovanie, pod čím rozumieme ukladanie a prácu s peniazmi v nejakom finančnom ústave. A biobankovanie je niečo veľmi podobné. Je to uskladňovanie presne definovaných vzoriek, uskladňovaných dlhodobé za určitých technických a kvalitatívnych predpokladov v súlade s legislatívnymi procesmi. A tieto uskované vzorky v biobanke sa využívajú potom na rozličné vedecké ciele. Na aký typ výskumu sa vzorky použijú? Možno ani dnes dobre ešte nevieme plne odhadnúť, pretože tie metodické prístupy a technológie sa vyvíjajú doslova každým dňom. Ale minimálne ten koncept, ktorý za tým je v zmysle pacienta, je ten, že tá jeho vzorka, ktorú odovzdá, bude môcť byť analyzovaná veľmi detailne a najnovšími technológiami. Získajú sa určité formy údajov o tom pacientovi, kde ľudia, ktorí vedia s tými údajmi pracovať, lebo to nie je veľmi jednoduché, na to sú veľmi špecifické skupiny ľudí, ktorí si hovoria, že sú bioinformatici, budú vedieť tieto dáta pretransformovať do podoby nejakého zlepšenia liečby. Aký je význam biobankovania? Vlastne biobankovanie má celospoločenský význam a lepšie poznanie človeka a rôznych aj fyziologických, aj patologických procesov v človeku vlastne umožní zlepšiť zdravie populácie ako takej. Má význam zbierať aj vzorky od pacientov so zriedkavými ochoreniami? Môže to mať význam napríklad na zbieranie dostatočného počtu vzoriek niektorých pacientov so zriedkavými ochoreniami, ktorých je povedzme v danej krajine veľmi málo, ale v tom celosvetovom meradle môže tých pacientov byť niekoľko stoviek, čo už samozrejme dáva istý predpoklad získania nejakých dôležitých relevantných informácií z hľadiska podmienenosti daného ochorenia, nejaké predpovede komplikácií. V neposlednom rade to môže mať význam aj z hľadiska vývoja nových terapeutických postupov, terapeutických možností, kde práve je potrebné v rámci siete Biobank umožniť isté zdieľanie daných vzoriek, ktoré potom môžu slúžiť napríklad na vývoj niektorých liečebných metód alebo nových liekov. Samozrejme, všetko to závisí aj od toho, aký súhlas poskytne daný darca konkrétneho biologického materiálu. Aký je prínos biobanky pre nádorové a zriedkavé ochorenia v Martine? Prínos biobanky v Martine, rozložme si to, prínos biobanky, ktorý prebieha ako národný projekt a ktorého nositeľom je naša SNV Lekárska fakulta, je prínos celonárodný. Prínos v Martine bude v tom, že naša SNV Lekárska fakulta sa stala iniciátorom celého tohto projektu a sídlom centrály tejto biobanky bude v Martine. Čiže v tomto vidím v kontexte posunu veci v zdravotníctve, v regióne Martina, v regióne Turca a v súvislosti s novou výstavbou novej univerzitnej nemocnice v Martine. Ten prínos bude obrovský, pretože dochádza ku synergii viacerých efektov, viacerých projektov. Je biobankovanie prepojené s preventívnou, precíznou a personalizovanou medicínou? Určite áno, lebo základným východiskom celého procesu biobankovania je veľmi precízna diagnostika, kvalitná diagnostická analýza, korelácia všetkých dostupných údajov, ktoré sú dostupné danému pacientovi. A v dnešnej medicíne, ktorá sa v podstate označuje ako medicína 3P, to znamená preventívna, precízna, personalizovaná, projekt biobanky bude viesť určite k spresneniu diagnostiky a k implementácii ďalších veľmi špecifických diagnostických metód. Áno, to je základný princíp, prečo začali vznikať biobanky, pretože personalizácia alebo tzv. Individualizácia medicíny je záležitosťou posledných 2-3 desaťročí. Princíp personalizovanej medicíny je vybrať ten správny liek, dať ho správnemu pacientovi správnej dávke a očakávať dostatočný klinický efekt pri adekvátnej bezpečnosti. Z tohto pohľadu samozrejme aj výskum niektorých rizikových faktorov, podmienenosti niektorých ochorení, niektorých aspektov, ktoré môžu predpovedať, že či dané ochorenie bude mať aj niektoré iné komplikácie, môže samozrejme potom zlepšiť a individualizovať prístup ku konkrétnemu pacientovi, zvoliť správnu liečebnú metódu a naopak vyhnúť sa tým, ktoré by mohli mať nežiaduce účinky. Ako vnímajú biobankovanie okolité krajiny? Biobankovanie je vlastne súčasťou fungovania za vyspelých krajín, predovšetkým teda západné krajiny, si už roky pred nami uvedomili význam tohto.
Takže áno, v tom vyspelom svete to biobankovanie je neoddeliteľnou súčasťou medicíny už mnohé, mnohé roky a znova dá sa len konštatovať, že je výborné, že aj Slovensko bude mať niečo takéto, že sa zapojí a okrem teda nášho vlastného výskumu nám to určite umožní aj kooperáciu v rámci medzinárodných projektov. Je na Slovensku biobankovanie potrebné? O tom, že či je potrebné biobankovanie na Slovensku, to je otázka, na ktorú je len jedna jediná odpoveď a to je, že samozrejme, pretože tomuto sa podľa mňa nedá vyhnúť, ak chceme plnohodnotne byť začlenení v určitých štruktúrach, aj čo sa týka nejakých vedeckých projektov, ja neviem, nejakej starostlivosti o pacienta, hej, v nejakých pacientských organizáciách a tak ďalej, proste toto je cesta, z ktorej sa nemôže a nedá zísť, ak sa chceme dostať k nejakému cieľu. Biobankovanie je populárne v celom vyspelom svete, určite v medicínskej komunite a úlohou nás, pracovníkov medicínskej komunity, je presvedčiť celú verejnosť, že biobankovanie je užitočné pre každého z nás.